Čak ja som budem pýtať. Môžete všetko hovoriť, lebo my nedáme A čo vám. deti hovorili a tak? Už úplne všetko. To sa potom keď tak postriha. Dobre, nahrávam. Vy ste videli svoje deti po viac ako 4 rokoch. Aké sú vaše prvé pocity? Čo teraz prežívate? Som úplne šťastná, že som ich mohla vidieť a po tých 4 rokoch, čo som vlastne už ani nedúfala, že by som ich videla, alebo že vlastne žijú, že či sú zdraví, tak je to proste obrat. A som úplne šťastná, že som ich videla, aj keď vlastne obavy o nich, lebo sú veľmi chudučky a všeličo mi rozprávali, všelijaké akože obavy, čo majú. Chceli už ísť domov. Proste. A kedy ste uverili, že idete naozaj za nimi, že sa to podarilo? Až keď som bola pri nich. Čo vám ako prvé napadlo, keď ste ich uvideli? Že ich veľmi ľúbim a že chcem, aby sme už išli domov a aby sme boli doma všetci a bolo všetko v poriadku. A čo ako prvé ste im povedali? Že ich ľúbim. A oni ako reagovali, keď vás uvideli? Hneď vás poznali? Prvú sekundu a potom ma vlastne hneď objali. Najprv vlastne nevedeli, že za nimi prídem, takže prvú sekundu vlastne sa na mňa pozreli, že kto som, a potom hneď vedeli, že som to ja. A Maťko mi povedal, že či som bola v nemocnici, či som bola chorá. Ja som povedala, že nie, že ja som nemohla byť v nemocnici, lebo ja som ho celé 4 roky vlastne hľadala a chcela, aby sa vrátil naspäť. A Dominička veľmi plakala a otec jej hovoril, že som zlá. A on mi povedal, že ty nie si zlá. Že my ťa máme radi. Čiže nedostali sa napriek tej dĺžke pod jeho vplyv žiadny? Hneď to bolo vlastne ako keby sme sa včera rozišli. Ako hneď to bolo v poriadku. Povedali ste, že boli chudí. Čo ste si ešte všimli na ich vzhľade, možno na ich myšlienkach, čo hovorili? Boli takí veľmi ustrachaní, úzkostliví a po tele mali také zvláštne bradavice. Povedali, že otec im to natiera octom, aby im to zmizlo. Tak z toho som mala také. Som im povedala, že pôjdeme k pani doktorke a tá im dá nejaký liečik, že sa im na to pozrie. Povedali, že chcú ísť domov na Slovensku? Povedali hneď, že dneska ešte museli ostať v tom zariadení, kde sú, že oni chcú už so mnou domov, že či mám kúpené letenky. Tak, že to mi povedal, že už letenky sú akože, že už ich máme a že oni sa vôbec neboja, že už chcú ísť domov naspäť. A že Maťko sa pýtal, že či ideme naspäť na Nerudovu. To si pamätal. Domov na Nerudovu. A hovorili niečo konkrétne o ich živote tu? O škole, o kamarátoch, možno o partnerkách Andreja? To nehovorili, ale hovorili, že tu majú veľa kamarátov. A ja som im povedala, že urobíme si nejakú stránku alebo nejaký mail a pošleme vlastne pánovi riaditeľovi alebo učiteľkám kontakt a tam si budeme s nimi písať a niekedy ich možno navštívime. Po slovensky normálne rozprávajú, rozumejú? Rozumejú po slovensky a Dominička mi povedala, že vieš, ja už viem aj po španielsky, aj po anglicky. A ja som mi povedala, no musíš ma toho veľa naučiť.
Hovorili vám niečo aj o Andrejových príbuzných? Hovorili mi, že ani som sa ich to vlastne nepýtala. Sami od seba o tom hovoriť, že vieš, že bol tu aj dedo a Danko v 2012, ale 2013 a 2014 nebol. A s Martuškou sa rozprávame cez počítač. Martuška je kto? Martuška je ich babka, ale tá tu nebola. To je... Mama Andreja Gajdara. Čiže ich babka. Áno, mama Andreja. Čiže ona tu nebola len? Ona tu nebola, iba sa s nimi rozpráva cez internet. Akože cez Skype asi. A zajtra vás vlastne čaká dôležitý krok súd. Určite veríte, že sa to potvrdí už definitívne? Dúfam a verím a aj dneska sme rozprávali s pani sudkyňou, aj s pani psychologičkou, tak dúfame všetci a modlíme sa, aby to vyšlo a aby sme všetci sa vrátili šťastne domov a aj deti boli už vlastne v bezpečí. Čo ako prvé spravíte, keď s ním prídete domov? Čo spravím? Pôjdem na všetky miesta si im poukazovať, kde sme chodili, kde sme bývali a všetko známe, čo vlastne im môže pripomenúť ten ich domov vtedy. Aj všetci ľudia príbuzní ich budú čakať už nadšení a budú ich vítať. Psíci. Všetci vlastne. A ako ste prežívali posledné dní, vlastne, keď sme tu boli? No to bolo neskutočné napätie, už som pomaly ani nespávala. A bolo to v podstate také, že som si ani neuvedomovala, že do čoho idem, lebo som ani nevedela, do čoho idem a bolo to veľmi rýchle. A dobre, že to bolo také veľmi rýchle, ani sme sa nestihli spamätať a už sme tu boli. A všetko prebehlo veľmi rýchlo, aj vlastne Panama, aj ľudia v Paname, sudcovia, všetci sa snažili vlastne, aby to išlo čo najrýchlejšie, aj vlastne od nás ľudia z Nového času, aj slovenské úrady sa snažili vlastne výjsť v ústrety a robili všetko, čo bolo v ich silách, či už tu, ktorí boli so mnou, alebo čo ostali na Slovensku, zabezpečovali to vlastne na Slovensko a takisto vlastne aj z vašej strany. Aby to všetko dopadlo čo najlepšie. Teraz vlastne, že deti potvrdili to, že jeho rodina sem chodila, bola s ním v kontakte, vlastne prekvapilo? No, to ma vôbec neprekvapilo. Viac menej som to očakávala, lebo tušila, vedela. V podstate len same deti potvrdili to, o čom sme sa domnievali. Chcete im odkázať tej rodine, čiže vlastne celá rodina z jeho strany sa proti nám akoby spikla v takejto vážnej veci? Ani nemám čo k takému dodať. Vlastne celá tá situácia ich samotná vykresľuje, že akí sú to ľudia. Ja by som k tomu nechcela nič dodať. Dobre, ďakujem. Ďakujem.